Justice a Tame Impala, One Night, All Night. No a koľko noci strávite na trenčianskom letisku túto sezónu? Ja verím, že všetky tie počas Pohoda festivalu. No a ten sa začne už čoskoro, naozaj už to môžeme počítať v podstate na týždne. My vás pozývame, aby ste navštívili aj radioaktívnu zónu Rádia FM, pretože pre vás budeme ako každý rok vysielať. Tak sa zastavte, aby ste nám mohli zamávať, aby sme sa na seba mohli usmiať, prípadne možno natrafíte na niektorých z našich hostí, ktorých vždy vítame práve za mikrofónmi na trenčianskom letisku počas Pohoda festivalu. Je to tam vždy celé také hektické, ale veľmi príjemné. No a samozrejme pomedzi to tie fantastické koncerty a úžasné stretnutia, to všetko je Pohoda festival a ešte samozrejme o mnoho viac. A aby ste tam mohli byť, tak tu mám pre vás jednu permanentku, lebo viem, že mnohí si to nechávate takto na poslednú chvíľu, tak poďme súťažiť o túto permanentku. Ja som vám už avizovala, že to zadanie je možno trošku komplikované, ale myslím si, že každý, kto...